Počujete, jak ten ohník puká? Pekne. Normálne oheň spieva. Normálne ohník spieva. Je to drevo síce vlhké, lebo je pozberané zo zeme. Tuto, čo je napadané, je ho tu kopec. Je ako naozaj. Som si na ročky vyhľadol aj strom, aby mi niečo nepadlo na hlavu, nejaký suchý konár alebo niečo. Je to tu na také opustené, spravím panoramatický záber. Je to duálne snímanie, je to nejaká nová funkcia, aj tu testujem. Ako učím sa robiť s telefónom a s týmito novými úžasnými technológiami. Ale hovorím, mám iba 2 ruky, ospravedlňujem sa, ak tie videá sú nejaké, není to na osobnú prezentáciu, alebo niečo tak. Jednoducho skúšam veľa vecí dokopy. A nehábim sa za to. Úplne prirodzene jedno s druhým. A rozprávať o svojich pocitoch s týmito zdravotnými problémami a potom, čo som poprekonával za posledné roky, akože je toho dosť. Človek má skúsenosti na rozdávanie. Tak teraz s úsmevom a toto ma lieči. Jednoducho. Toto ma lieči. Nepoškodzujem prírodu, ešte koľko razy som zobral vrecia a zbieral som odpadky po druhých. Upratal som ohniska, pripravil som tam drevo. Keď bolo drevo pripravené, tak som ho tam nehral, nazbieral som si svoje. Alebo keď som ho náhodou aj spálil, tak som pripravil ďalšie. Takže tak by sa to malo robiť. Takto funguje v Škandinávii. Toto tam volajú bushcraft, u nás to môžu volať camping, tramping, scouting, survival, ale to už je trošku o niečom inom, to už je iná kategória survival. Survival je iná kategória. To už je vlastne boj o prežitie. Toto je taký bushcraftový camping, takže asi tak. Potom ukážem aj nožíky, čo mám pri sebe, nafotím. Teraz skončím.